Punani. Ahojte ľudia. Dneska som si kúpil diamant. Riči! Áno, Erik? Potrebujem pomoc, Riči. Martin mi ukradol môj diamant. Máš nejaký plán, ako ho zastaviť? What the dog doing? Oh yeah. Už mám hotové. No konečne! Tak ukáž mi, čo máš na pláne. Tu máš baseballovú pálku. Kým vidíš Martina, tak na tom udri a môže prestane to fungovať jeho mozog a môžeš mať diamant. A ešte niečo? To je všetko. Riči, čo si tam bol za celú dobe? Pozeral som v mojom dome moje obľúbený show. Gumball, look out, spider. I am a spider! Vieš čo, ty sa koležak Skibidi. Idem zavolať Zojke. Áno, Erik. 6 hours later. Tak čo chcete potrebovať odo mňa? Martin mi ukradol môj diamant. Máš nejaké na pláne, ako ho zastaviť? A na čo? Ja neviem, hypnotizovať, alebo premeniť ho Martina zo Skibidi toaleta a nebude mať ruku alebo nohy. Vieš, čo si myslím? Čo? Ja mám plán, prosím počúvaj. 1 hour later. Kto to zvonil môj zvon? Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Oh môj kokso! Vy, pani Ronaldo, ja som Messi, panosík. Tak dobre, Erik, zober ten diamant. Misia je splnená. No počkaj, ja ťa hádem kameň do teba. Chocolate.